Ahojte, milí poslucháči a tí, čo nasledujete na YouTube. Sme tu s ďalším rozhovorom na našom projekte Turčianskej záhradky. Dnes prvýkrát tu máme dokonca dvoch hostí, nielen jedného. Chcel by som privítať Mirku a Vlada. Ahojte. Ahojte. Ešte v úvode by som povedal, že by som chcel poďakovať aj chalanom z marketingovej agentúry La Verde, ktorí nám opäť požičali aj priestory, aj techniku a vďaka ním vlastne vznikne tento podcast. A už sa môžeme teda pustiť do grilovania tu na našej dvojice. Ešte vás trošku predstavím, tí, čo vás možno poznajú alebo vnímajú, vedia, že sa venujete fotografii. Vlastne už to robíte teraz dokopy. Neviem, či aj na začiatku ste tak začínali, že ste hneď spoločne. Od začiatku pracujeme spolu. A ako vlastne niektorí už poznajú aj tú vašu prácu, tak venujete sa prevažne asi svadobnej fotografii. A kde vznikol ten nápad pustiť sa do fotenia svadieb? Svadby, to je taký vysnívaná sféra pre každú ženu, to je samozrejme, ale ono to prišlo tak nejako prirodzene. Ja si myslím, že ono to prišlo takým tým vývojom toho, že ľudia o nás vedeli, že sa venujeme foteniu a začalo to, ako myslím, že u väčšiny fotografov, tým, že nás oslovili, poďte nám nafotiť svadbu. Takže začalo to úplne takou nevinnou prvou svadbou, na ktorú si doteraz veľmi dobre spomíname. To boli nejakí známi? Alebo... Áno, boli to známi. A od tej svadby sa to začalo v podstate odvíjať celé, pretože druhá svadba bola takisto sesternica, potom tretia svadba bola ďalšia známa, štvrtá svadba bola tiež známa. A už potom sa to začalo nejakým spôsobom rozbiehať, že od tých známych to prechádzalo ku neznámym a už sa to potom rozbehlo. Tak ste sa potom rozbehli už do veľka. A bolo na tej prvej svadbe stres? Taká zodpovednosť vás neťažila? Tak v prvom rade vlastne to fotenie svadby je, ako si povedal, veľká, veľká zodpovednosť a v podstate, keďže to bola prvá svadba, bol tam naozaj že veľký stres. Ale myslím si, že to veľmi dobre dopadlo. A keď už to bolo aj veľmi dávno, a keď si s odstupom času, keď natrafíme na tú svadbu, tak myslím si, že sme to zvládli veľmi dobre, aj keď bola prvá. Takže spomínali, že to boli známi, lebo ja si to neviem ani predstaviť, že takto hneď idem si odfotiť nejakých známych a niečo náhodou by sa pokazilo alebo tak. A vy ste aj spomínali predtým, že tie svadby vlastne nebol úplný začiatok, takže ty si asi predtým fotieval prírodu alebo rodinu iba. Tak prvý foťák mám v podstate od 9 rokov, takže... Takže tam si začal fotiť. Začalo to tam. To bol ale asi nejaký ešte taký malý kompaktík, alebo čo? Nie takéto digitálky, ako si nám tu donesol nie, ukázať? Nie, vtedy v podstate ešte kompakty neboli. Vtedy sa fotilo čisto len na film, takže tie prvé pokusy boli s tým naozaj veľmi, veľmi ťažké. Viac menej v tej dobe to bol šťastie aj pokus, aj omyl. Lebo vtedy tá technika ani zďaleka nepomáhala tak, ako pomáha teraz. Ale učíme sa na vlastných chybách a vlastne možno aj to ma dostalo, alebo nás dostalo tam, kde sme teraz, že v podstate ten vývoj bol dlhý a tie skúsenosti sa som naberal pomerne dlho. Takže, aj až potom sa dostal ku svadbám. A predtým si fotil aj nejakú prírodu alebo niečo takéto? Mňa bavilo fotiť, alebo baví ma fotiť v podstate skoro všetko. Cez prírodu, cez šport, cez auta, ale fotenie svadieb a fotenie ľudí a zachytávanie vlastne tie momenty, ktoré sa opakovať nebudú, to je vlastne to, čo nám asi s Mirkou učarovalo najviac a to, čo nás asi najviac baví. Proste zachytávanie tých momentov, ktoré sa nebudú opakovať. Lebo to ste si vybrali také pekné zameranie, že tie svadby sú predsa len také veselé, že väčšinou iba veselí ľudia, väčšinou smutných nemáte a chytiť tú ich emóciu v tom pravom momente, to je niekedy aj umenie asi. A čo som aj pozeral na internete, však tam máte same dobré recenzie, takže väčšina ľudí asi s vašou prácou spokojná teda. No my sme za to veľmi vďační samozrejme, lebo každá spätná väzba nás posúva ďalej. Je to naozaj taký ten hnací motor tej práce, že keď dostaneme tú spätnú väzbu, či už priamo v ten deň na tej svadbe, čo väčšinou ju dostávame, pretože my nekomunikujeme len s nevestou a so ženichkom, ale my sme úplne začlenení do celej rodiny. Takže veľakrát sa nám vytvoria krásne spomienky s rodičmi alebo s družičkami, so sestrou, s bratom, s malými deťmi sa človek vyhrá. Proste je to naozaj krásna práca
A každá tá spätná väzba nás naozaj veľmi, veľmi teší a posúva nás to ďalej. Sme za ňu veľmi vďační. Tak môžeme sa teraz pozrieť na to, že ako vlastne prebieha ten taký, také svadobné fotenie. Asi viem, že každá svadba je individuálna, nedá sa nejaký univerzálny návod dať, ale ako to prebieha? Vy vlastne ráno prídete, fotíte tak, všetko? Treba trošička objasniť to, že fotenie svadby to nie je naozaj celkom ľahký chlebík. Je to veľmi náročné. Ako aj Vládko povedal, je to aj veľmi zodpovedné. Musíme byť pred samotnou svadbou, tomu predchádza veľmi dôsledná príprava. Tá príprava spočíva nie len v tom, že sa technicky musíme nachystať a musíme byť pripravení na každú jednu okolnosť, pretože vás môže prekvapiť zlé počasie, samozrejme priestory, neprídete vždy do krásnych svetlých priestorov. Ale tá samotná príprava spočíva aj v tom, že my veľmi úzko komunikujeme teda so svadobným párom ešte priamo pred svadbou a uprednostňujeme vždycky osobné stretnutie na to, aby sme sa aj spoznali, aby vedeli, že kto s nimi vlastne strávi ten svadobný deň. A samozrejme, my prebereme ten deň úplne od A po Z. Každú minútu toho dňa si prebereme tak dôsledne, aby už keď my prídeme na tú samotnú svadbu, tak my sme radi, keď o nás v podstate nevedia. Hej, že my sme tam, ale nevnímajú nás v zmysle nejakej povinnosti, že nám musia povedať, že toto robte. My sme tam proste naozaj vyslovene na to, aby sme zachytili tú atmosféru, tie emócie, ten priebeh toho dňa. Takže tej samotnej svadbe predchádza veľmi, veľmi dôsledná príprava. No to aj vyzerá podľa toho, čo rozpráva, že tá príprava je možno ešte dôležitejšia, ako to samotné fotenie nakoniec ten deň. No ono, je to aj jedno, aj druhé. Preto hovorím, že to nie je ľahký chlebík, lebo ten čas, ktorý venujete svadobnému páru mimo svadby, je pred svadbou, je v samotný svadobný deň, veľakrát aj po svadbe, lebo robíme svadobné portréty často aj po svadbe a samozrejme potom spracovanie tých fotík. Čiže my jednou svadbou žijeme naozaj dlhé týždne. To je o tom, že naozaj potom, keď sa s niekým stretneme na ulici, my presne vieme, že áno, toto je z tejto svadby človek, lebo máme ich tak napozeraných, tých ľudí. Vieme, máme s nimi spojené zážitky, spomienky, takže ono je to veľmi priebeh tej svadby nespočíva iba v samotnom svadobnom dni, takže je to tak. A stali sa už vám nejaké komplikácie? Tak je najviac, že naozaj, že v rámci tej prípravy sa snažíme o to, aby sme vlastne tie možné komplikácie minimalizovali. Takže ako aj povedala Mirka, naozaj, či už príprava tej techniky a toho všetko okolo toho, sa zamerávame na to, aby sme minimalizovali to, že nás môže niečo prekvapiť. A takisto aj to, že vlastne do detailu rozoberáme s tými budúcimi mladom manželmi ten svadobný deň. Snažíme sa vlastne všetkému predchádzať, byť o krok dopredu pred nimi, takže snažíme sa to vlastne minimalizovať, aby nás niečo prekvapilo. Ale keďže svadba prináša rôzne situácie, takže samozrejme nastávajú aj také, s ktorými sme nerátali a ktoré nás prekvapia. Ale z väčšej časti nás neprekvapí nič. Áno, ja som počul aj rôzne príbehy, že prišiel svadobný fotograf na svadbu a namiesto toho, aby vyťahol nejakú zrkadlovku alebo niečo také, vyťahol iPhone a svietil si žiarovkou na ľudí a takto, takže to sa u vás nestane. Toto nie, ale máme úsmevnú príhodu, máme dokonca dve veľmi úsmevné príhody, na ktorých sa vždy veľmi radi. Ale také dve, čo nás tak rezonujú, tak takto. Je to ťažko. Neviem, či môžeš povedať, že by sa niekto neurazil teraz. Nebudeme ľudia ani presné mesto. Oni sa potom nájdu, hej? Nie. Takto, ako treba povedať, že my sme tiež len ľudia a tým, že v podstate môže vás na tej svadbe niečo prekvapiť, sa to jednoducho môže stať. Ale keď sme v cudzom meste a nepoznáte to mesto, tak môže sa vám teda prihodiť to, že neviete úplne trafiť do kostola, kam máte ísť mimo toho. Napríklad teda v jednom meste nemenovanom tých kostolov bolo 7 a dostali sme indíciu, že ten kostol, nedostali sme adresu, bohužiaľ, ale dostali sme indíciu farby toho kostola.
No a jednoducho obehli sme všetkých 6 a nakoniec to bol ten 7. A stihli ste? No, stihli sme to, ale museli sme v jednom z tých kostolov zobrať jednu babičku s marličkami do auta. Sme si ju nasadli a ona nás dovedla do toho správneho kostola. Takže toto sa nám naozaj reálne stalo. A vždycky si na to spomenieme sa na to, tak už teraz sa nám to nemôže stať, pretože teraz to bolo zo začiatkov. To sa poučíte, no, vlastne. To sa človek poučí, aby sa taká situácia nestala, lebo je to strašne nepríjemné. A to muselo byť aj pre vás stres, že teraz čo máte niečo dohodnuté stres. A zrazu tam nie ste, aj tí svadobní hostia, aj ženík z nevestou museli strešať, kde ste vôbec. No to bola konkrétne taká svadba, kde s väčšinou chodíme so svadobčanmi priamo z časti odobierky, kedy sa vlastne odoberú budúci mladomanželia, takže takéto situácie nezvyknú byť v cudzích mestách, ale tu konkrétne nebola odobierka. Čiže mali sme najprv portrétne fotenie a mal byť až obrat. Čiže medzi tým sme neboli s nimi, takže tak sa to prihodilo. Oni to v podstate vo finále nepocítili, lebo my sme samozrejme stihli všetko, čo sme mali, ale pre nás to bol naozaj taký neštandardný stres, aby sme to stihli. Je to možno zaujímavé povedať, že nefotíte len tu na u nás v Turcii, ale vlastne asi pokrývate aj celé Slovensko svojimi službami. Či chodíte aj do zahraničia niekedy? Tak väčšinou fotíme v Turcii a v blízkom okolí, lebo my máme veľmi radi naše mesto a vlastne Turiec ako taký. A sme radi taký regionálny z toho dôvodu, že máme to tu radi. A cítime sa tu veľmi dobre, ale veľmi radi chodíme aj do iných regiónov, aj do iných častí Slovenska, pretože vždycky je to také inšpiratívne prísť niekde inde a rozhliadnúť sa, nájsť nové miesta, je to krásne a nás to vždycky tak nadchne a tak príde taká iná vlna tej takej inšpirácie. Ale chodíme, no v zahraničí sme neboli fotiť ešte, ale máme rozdiskutovaný jeden projekt, ktorý keby vyšiel, tak by boli aj svadby v zahraničí. Ja, tak sa posuniete zase kusok. Samozrejme, že sa foteniu v zahraničí nebránime, takže ak niekto plánuje svadbu v zahraničí, nech sa páči. Povinná reklama musí byť. Radi by sme išli, určite. Tak lákajú nás rôzne miesta, ale keby naozaj, že prišla tá príležitosť ísť niekde ďaleko, vyslovene, že ďaleko, tak sa vôbec tomu nebraníme. Tak možno máme aj výhodu my tu na Turci, nie? Že tu máme tak pekne, takže aj tu sa dá taká niekde nafotiť a ozaj pekné fotky, keď aj pozerám ten vaše sociálne siete, však máte tam z rôznych miest a tie fotky skutočne stoja za to. Ďakujeme. To pochvala, zase musí byť tiež ako reklama, vieš? A ktoré je vaše také obľúbené miesto tu v Turcii? Trošku odbočíme od tých svadieb, nech sa to tak prelinie. No, ak sa pýtaš na obľúbené miesta v Turcii, čo sa týka fotenia, alebo nás ako osobne? Skúsme tak na fotenie teraz ešte. Na fotenie ešte. Nech ostaneme v fotke, potom sa vrátime ešte k tomu. Dobre. Takto. Môj ocino s maminou sú celý život veľkí turisti, takže oni mi ukázali veľa miest. Ja musím podotknúť, že Vládko nepochádza z Turca. Vládko je z Liptova, je z Ružomberka. Takže, tam to majú tiež pekné. No. Takže na túto otázku ti odpoviem skôr ja, pretože ja som rodina. Ty to tu máš pobehané. A mám to tu pobehané v prvom rade vďaka mojim rodičom, pretože môj ocino bol vždycky taký človek, ktorý rád ukazoval nové miesta, bral nás ako deti na krásne miesta, hlavne teda v Turcii. Nikdy nezabudnem, ako nás autom zobral a vždycky sme brázdili po ceste SMP a ukazoval nám tie krásne miesta, ktoré sa mne vrýli veľmi do takého toho môjho prežívania aj do takej pamäti. A s tým sa spájajú aj tie miesta, ktoré vyberáme potom, lebo máme také svoje vyslovne, že obľúbené miesta. A to je napríklad zhodou okolností táto cesta SMP, pretože tam sú tak nádherné zastávky, kde... No jasné, hlavne keď ešte vychytáte západ slnka alebo niečo, takže to je... Áno. Takže cesta SMP je... pre niekoho sa to môže zdať už byť také klišé, hej, že to človek na to odpovie ako tak prvoplánovo, že cesta SMP. Ale my nikdy nejdeme so svadobným párom na rovnaké miesto. My sa snažíme vždycky nájsť miesto, ktoré... Je síce v tej lokalite, ale vždycky sa snažíme hľadať miesta, ktoré sú iné.
a sú na tých fotkách vyzniejú inak. Takže... To by asi bolo aj zvláštne, nie? Že 10 svadieb a 10 rovnakých fotiek z rovnakého miesta. Ale sa smeješ, ale niekedy sme si všimli u niektorých kolegov, že proste majú možno svoje obľúbené miesta a stáva sa kde, kde v podstate idú viac menej vždy na istotu. A mávate to aj tak, že aj svadobní hostia, alebo teda ženich z nevestou si povedia, že chcú ísť niekde, oni vás zoberú a tam to nafotíte, že nie je to až úplne len na vás. Či väčšinou to robíte tak, že vy si vyberete miesto, kde ich nafotíte? Málo kedy sa to stáva. Málo kedy dávame, v prvom rade dávame v podstate na výber tým, tým mladom manželom, aby si oni vybrali proste miesto, ktoré sa páči ním. Potom to samozrejme snažíme sa zladiť, aby nejakým spôsobom to aj ladilo do toho konceptu, čo ich baví, ako majú predstavu, prípadne ako sú oblečení, aby v podstate... ten výsledný... Nemáš problém nafotiť, že pri futbalovej bráne... Nie, fotili sme minulý rok na futbalovom štadióne, takže nie je to... Nie je to len o krajinkách, že s peknou prírodou... No. Prípadne dávame na výber, že to samotné fotenie sa vlastne môže skladať ako keby z dvoch častí. Jedno by som nazval ako povinná jazda, to sú vlastne tie fotky v prírode, také tie typické pozovačky, ale časť tých fotiek môže byť práve takých veselších, čo práve vystihuje ich a z čo budú mať oni radosť, alebo prípadne na čo reagujú proste ich rodina a kamaráti, že to sú vyslovene také ich fotky. Ktoré ich niečím vystihujú. Rodina. Tak by to malo asi aj byť, že ten prístup, aby aj tá rodina si potom z tých fotiek niečo zobrala, že nie len nacvakané zábery, nejaké striktné prírody alebo podobne. Presne. A ako to máte? Vlastne ty si pravdepodobne fotograf a Mirka, ty robíš nejaký postproces, marketing, alebo ako to máte rozdelené? Či obidvaja fotíte? Tak fotíme obidvaja. Myslím si, že to máme už po tých rokoch veľmi dobre rozdelené. Tak v prvom rade fotíme, začali sme teraz trošku robiť aj do videa, na to sa špecializuje viacej Mirka, ja viac na to fotenie. Mirka sa v prvom rade stará o celý ten flow, v podstate o marketing, o komunikáciu s klientami a ja sa zameriavam teda viac na tú technickú stránku, či už na to samotné fotenie a proste spracovanie tých fotiek a tak ďalej. Takže to sme aj nespomenuli, ja som nevedel, že robíte aj videá. Takže to je nejaká novinka teraz vaša, alebo už dlhšie aj do videí? Ono, ono to tiež tak prišlo spontánne skôr z dopytu od svadobných párov, že chceli niečo v zmysle skôr krátkeho zostrihu. Venujeme sa len tomuto, áno. Ja, takže nie akože celú svadbu? Nie. My ak máme ponúknuť našu službu, tak my teda v prvom rade teda ponúkame fotenie, pretože to je naša hlavná priorita. A ten svadobný klip vieme samozrejme spraviť aj máme ho teda v ponuke druhý rok. A to z toho dôvodu, že niektoré svadobné páry uprednostnia skôr taký krátky zostrih, 3 až 5 minútový, namiesto teda nejakého dlhého videa. Takže dvojhodinové tancovačky. A tým, že my sme v podstate na tej svadbe dvaja, tak sa vieme, keď máme teda požiadavku na klip, tak vieme si zadeliť tie úlohy tak, že vieme ten klip úplne s prehľadom natočiť. Potom kebyže stávajú sa aj také veci, že napríklad vy ste tam čisto na fotografiu a príde druhý fotograf, čo robí vlastne video, hej? Často sa to stáva. Pravda, že sa. A neuberáte sa potom nejako ten kšeft, dalo by sa povedať, že kebyže robíte všetko? Nie. Jedna vec je naozaj, že do tých takých celovečerných klipov by som to nazval, nie sú vlastne pre nás priorita, alebo nesnažíme sa vlastne k ním nejakým spôsobom dopracovať. Naozaj, ako povedala Mirka, že ponúkame krátky svadobný klip. Tam ide aj o to, že nie každý z tých svadobčanov alebo teda tých mladom manželov majú predstavu, že proste celý deň ich tam bude niekto snímať na tú kameru, ale tým pádom, že my sme tam celý deň s nimi skrz to fotenie, tak počas toho fotenia vlastne dokážeme si vytvárať v podstate krátke zábery do toho krátkeho zostrihu a oni v podstate častokrát ani nevedia, že ten svadobný klip vznikol. Takže vlastne v tom je rozdiel, že nemajú ten pocit, že proste ich niekto tam naháňa celý deň s tou kamerou, ale v podstate to vzniká počas toho fotenia. A to už musíš asi aj po tých rokoch vedieť, že kedy odhadnúť, že už teraz vadím.
vieš, alebo že si trošku držať odstup, nie? Lebo väčšinou, aj ja keď som si všimol, videl som aj také na YouTube srandovné videá, keď tí fotografi idú úplne cvakajú, vieš, zblízky a úplne aj, že tí novomanželia sú takí, že čo sa robí pre Boha. Tak ľudia sú rôzni, ľudia naozaj aj rôzne reagujú na to fotenie a v podstate aj v tom je tá možno tá profesionalita, vedieť proste vycítiť, čo kedy si človek môže čo dovoliť, vedieť vlastne, čo sa fotí, čo sa nefotí, sú aj veci, ktoré v podstate by sa nemali fotiť. A zase druhá vec je, že na mňa ináč reagujú niektorí ľudia a takisto na Mirku ako na ženu ináč reagujú ľudia. Takže zase aj v tom je výhoda, že ona dokáže pofotiť určité momenty a ja nafotím zase niečo iné. Takže teba vyhaňajú však, že? A tak na ženy sú asi väčšinou ľudia takí príjemnejšie, nie? Tak nestalo sa mi nikdy, že by na svadbe na nás nikto vyslovene, že zle reagoval. Ale zase to aj, ako Vládko spomenul, že aj v tomto spočíva tá profesionalita a hlavne tie roky skúseností, že my nezasahujeme do priebehu tej svadby. Nevyplýva to ani z našej osobnosti, že by sme boli takí, že by sme usmerňovali ľudí. A my skôr chceme vycítiť alebo zachytiť práve to, čo sa deje tak reálne, že ten človek na tej svadbe prežíva každý po svojom tú emóciu, pretože pre niekoho je to veľmi radostný deň, pre niekoho je to veľmi emočný deň, pre niekoho je to proste strata, ja neviem, že dieťa odchádza z domu. Proste každý to vníma z tej svojej pozície a my sme tam na to, aby sme zachytili tie momenty, tú emóciu. A sme tam v zmysle skôr takej reportáže, že nedovolíme si ani nechceme zasahovať vôbec do priebehu toho svadobného dňa. A práve preto, ako sme spomínali aj v úvode, je veľmi dôležité odkomunikovať všetky takéto veci pred tou svadbou, aby my sme vedeli, čo očakávať, ako sa k tomu postaviť. Taktiež v kostole to sú veľmi chulostivé veci, tam keby fotograf zasahoval do priebehu napríklad kázne. Vždycky Vládko pred samotným obradom ide za farárom, opýta sa ho, ako vlastne či mu vadí, že by sme napríklad boli dvaja, jeden na jednej strane, druhý na druhej strane. Čiže toto sú také detaily, ktoré naozaj my všetky odkomunikujeme dopredu, aby sa nikto počas tej svadby necítil nejako nepríjemne aj za nás napríklad. Hej, že... Takže ešte sa nestalo, že by vás niekto karhal, že toto nie, toto nerobte. Nestalo sa nám to, našťastie. A tak to máte asi dobre, že to viete tak odhadnúť. Tak táto práca je o veľkej psychológii, takže aj o veľkej empatii. Tak človek musí vedieť, odhadnúť tú situáciu správne. Tam v prvom rade ide o to, alebo nie v prvom rade, ide aj o to, že my na tej svadbe sme ľudia, ktorí viac menej majú byť nápomocní a na ktorých sa možno aj tí ľudia, tí svadobčania alebo tí mladomanželia aj nepriamo spoliehajú, že máme to tak trochu v oku, že či sa práve deje to, čo sa má diať. Takže tak ako sme aj v úvode povedali, v rámci tej prípravy v podstate my sme stále ako keby krok pred nimi, pred tým, čo sa bude diať. Takže... A mňa teraz napadá, že naozaj vznikajú také rôzne situácie, že veď my sme si cudzí v podstate s tými ľuďmi. Vidíme a tak niekedy sa... máte aj kamošov. Máme, ale v našom veku sa už moc kamoši neberú. Takže už väčšinou sú to teda cudzí. A je krásne naozaj cítiť aj to, že my sme pre nich veľakrát tou oporou, takouto pomyselnou, hej, že keď sa pozeráme do očí tým mladým v podstate pred oltárom, keď sa berú, tie emócie, keď vidíte v tých očiach, je to naozaj krásne, keď vám tak dajú ten pohľad a vy cítite, že naozaj, že áno, sme tam pre nich aj v zmysle opory, že to nie je len čisto naozaj taký ten profesionálny vzťah a že tam naozaj málo kedy cítiť nejaký odstup. Väčšinou naozaj s tými ľuďmi máme tak vzťah postavený, že sme im počas tej svadby viac menej nápomocní a taký opor, a tou oporou. Tak. Častokrát to naozaj nie je len o tom fotení, ale stane sa veľakrát, ja neviem, že napríklad počas toho obradu, že podáme proste vreckovku, zodvihneme proste niečo, čo padne. Kytice nosíme pravidelne. Kytice nosíme, takže... A tak to si tí ľudia asi potom aj viac vážia.
Že robíte nejakú takú nadstavbu asi toho, že není to len to prísť na svadbu, odsvakať si a mať pokoj zarobené. Presne tak, není to naozaj len o tom fotení, ale sme v podstate jediní ľudia na tom svadobnom, ktorí sú tam úplne celý deň s tými snúbencami, takže není to naozaj len o tom fotení, ale... Máte to aj zrátané, koľko svadieb ste už odfotili? No, zrátané to nemáme, ale zo 300 už by ich mohlo byť, alebo okolo 300 ich bude určite. A teraz vlastne, keď bola tá doba covidu dvojročná, ste to mali ako? Bolo menej fotenia, alebo väčšinou asi ľudia aj svadby rušili? Čo sa týka vlastne covidu a celej tej covidovej doby, tak áno, bol to šok na začiatku, lebo my sme mali rezervovaných naozaj úplne že plnú sezónu v podstate predtým, ako prišla pandémia. Takže mali sme obavy, že čo bude. Samozrejme, že sa svadby aj porušili, aj nevesty žiadali o presun svadieb, to je samozrejme logické, nikto nevedel, že do čoho ideme. Ale tak, ako sa aj presunuli svadby, tak sa aj doplnili priamo v tej sezóne. Takže tá sezóna sa trošička zúžila. Lebo štandardne pre nás sezóna svadobná je od apríla do novembra, kedy naozaj že intenzívne fotíme. Samozrejme, že sa nájdú aj nejaké svadby pomimo, teda aj v nejakej zimnej sezóne, ale tých je teda pomenej. V období pôstu teda sa nefotia svadby. Takže ten apríl, november. A tá covidová doba priniesla takú zvláštnu situáciu, že sa to zúžilo na pár mesiacov. A veľmi intenzívne sa teda fotil najmä teda koniec júna, júl, august a polka septembra. Čiže sa to zúžilo do 3 mesiacov. Takže tam to bol masaker veľmi intenzívny. A je pravda, že my sme mali obdobie, kedy sme fotili aj 3-4 svadby do týždňa. Takže... Aj to asi bolo ľuďom jedno, že či je to sobota a piatok. Tak už boli svadby v pondelok, v stredu, piatok, sobotu. Už proste tie svadby boli naozaj ako sa dalo. Ono v tom lete to bolo asi aj tým, že tam sa to trošku uvoľnilo a vlastne mohli presne mať aj svadobných hostí, tak asi preto to ľudia všetci robili vtedy v lete. Presne tak. No, bolo to veľmi náročné, pretože je to teda vyčerpávajúce, ale na druhej strane sme sa veľmi tešili, že sa to podarilo a že vznikli naozaj krásne zábery, svadby. Máme na to kopec spomienok. Takže tá covidová doba naozaj niečo priniesla. Také aj v negatívnom slova zmysle, ale aj veľa pozitívneho, čo sa týka aj utúženia vzťahov, kolegiality, nápomoci. Naozaj ja musím podotknúť, že v Martine sú veľmi dobrí a prajní ľudia, takže keď bolo treba, tak vieme si aj pomôcť navzájom v rámci aj tohto biznisu svadobného, takže je to fajn. A tá covidová doba toto práve ukázala, takže... Za to sme tiež napríklad veľmi vďační. Ako to vnímate vy tu na Turcii? Je ako silné zastúpenie takýchto svadobných fotografov? Je vás veľa? Alebo dokážete si tú robotu nejako podeliť, že každý si dokáže zarobiť? Tak toto je ťažká otázka. Myslím si, že svadobných fotografov, alebo teda ľudí, ktorí idú na svadbu fotiť, si myslím, že v Martine, alebo nemusí to byť len v Martine, si myslím, že je pomerne dosť veľa. Ale už potom sú vlastne rozdiely, ja neviem, v prístupe toho fotenia. Tak ako sme povedali, je rozdiel v tej príprave, v tej technike, v komunikácii, v skúsenostiach. Takže v podstate by som povedal, že sa to delí podľa toho, aký nárok majú tí snúbenci budúci. Takže tým sa vlastne potom aj filtrujú tí fotografi, aby splnili ich požiadavky. Jasné, ono je to možno aj o tom, lebo v dnešnej dobe už kvázi zrkadlovku alebo kvalitnejší foťak si môže dovoliť veľa ľudí a každý si myslí, že nacvakám pár pekných záberov, tak môžem ísť hneď fotiť svadbu a potom to niečasto možno dopadne dobre. A práve vtedy je možno lepšie osloviť aj vás ako... alebo vašich podobných kolegov, ktorí sú profesionáli v tom, robia to už roky, majú skúsenosti a tie fotky nakoniec dopadnú skutočne dobre. A pár, neviem, niektorí mám aj príhody, čo ľudia si zavolali kamarátov a potom boli úplne sklamaní, že rozmazané fotky, nezaostrené a vlastne celá svadba nebola zaznamenaná. Kvázi
taký ten zážitok z toho, dalo by sa povedať nula, vieš, že ako ľudia sa zabavia ten deň na tej svadbe, ale potom nemáš na čo spomínať, keď ti chýbajú takéto fotky. Je to Braňo, presne tak ako hovoríš. Tá technika je naozaj teraz relatívne veľmi dostupná, tak ako si povedal, naozaj teraz tá zrkadlovka sa dá pomerne veľmi lacno kúpiť, aspoň teda voči tomu, čo bolo niekoľko rokov dozadu, ale už vedieť ju používať, vedieť predvídať, vedieť byť správny čas na správnom mieste a zachytiť ten moment. Je to naozaj, dalo by sa o tom strašne dlho rozprávať. Napríklad my počas toho fotenia máme každý dva foťáky. Každý ten foťák naraz píše na dve karty. Robíme proste všetko preto, aby sme minimalizovali vlastne nejaké zálohy, riziko nejakých straty dát a podobne. Hneď ako prídeme domov, veci sa zálohujú, idú na dve rozdielne miesta. Takže naozaj je to proste o tom prístupe. Ja by som to možno porovnal aj to ako s automechanikom. Hej, sú, a každý má možno niekedy pocit, že je automechanik a sú proste meniči súčasto, ktorí proste hľadajú chybu. Ale sú ľudia, ktorí sa, neviem, tomu rozumejú, proste pozrú na to auto a vedia veľmi rýchlo možno, kde je chyba. Takže ako v každej oblasti. Keď počujem, ako máte vlastne techniku, takže tam sú asi naliaté 1000 eur v tom. To ty si taký, tak sa tým čačkaš? Hej, baví ťa to, tieto objektívy skúšať rôzne foťaky? Jedna vec je, že má to, alebo teda nás to baví. Druhá vec je, že sa snažíme vlastne ísť s dobou. A tretia vec je, že stále sa aj my proste snažíme nejakým spôsobom napredovať a posúvať tie možnosti ďalej a ďalej, ako aj tie požiadavky od tých klientov sa proste menia. Ľudia majú strašne veľa toho napozeraného, ja neviem, z internetu a tak ďalej. Takže aj sami povedia, že čo by chceli, alebo tak. Viete to aj tak porovnať, že ako sa to tak posunulo? Možno tie svadby pred tými 12 rokmi, kde ste začínali a že teraz, že možno aj vy, kde ste sa posunuli za tých 12 rokov, to musí byť skok, ale aj tí ľudia, že či sú približne rovnaké požiadavky, alebo sú už úplne niekde? Nie, veľmi, aby som povedal, že až tak rapidne, že tie nároky a požiadavky rastú od tých klientov. Napríklad teraz je úplne bežná vec, že sa ľudia pýtajú na dronové zábery a podobne, čo vlastne v minulosti nebolo. Takisto, ako aj Mirka spomínala, ako sme sa bavili, požiadavka vlastne na ten krátky svadobný klip, to už pomaly tiež sa vlastne stáva taká súčasť toho fotenia. Ale aj čo sa týka naozaj do kvality toho výstupu tých samotných fotografií, aj čo sa týka do toho spracovania, do toho postprocesu, naozaj proste tie nároky stúpajú. Ale zase by som ešte k tomu povedal, že máme tam my aj takú nejakú možno pomyselnú hranicu, že väčšinou vlastne hovoríme tým našim klientom alebo tým našim nevestám, že robíme všetko preto, aby ste proste vyzerali dobre, ale zase nebudete vyzerať ako, ja neviem, ako nejaké voskové figúry z nejakých časopisov, takže... Takže už máte aj drona? Máme aj drona. Tak už si aj drona zakúpil. A tak ono to ozvláštne, lebo ja som si tiež jedného kupoval vlastne na videá, na YouTube, čo robím. Toho mi som dal vták, takže som si ho dlho neužil a už mám znova ďalšieho. A je to iné, taký iný pohľad z tej vyššej perspektívy. No a vlastne, aby sme aj od tých svadieb trošku už išli ďalej, sa posunuli. Okrem svadieb fotíte aj pomimo, nejaké páry, tehotenské fotky a tak, čo som videl. A vlastne aj teraz budeme mať, alebo už máme súťaž na Instagrame spoločnú, kde bude akože jarné fotenie. Uvidíme, kto to vyhrá, či to bude pár alebo jednotlivec. Takže vy sa zameriavate nielen na svadby, tu máte asi v tej hlavnej sezóne, ale popri tom fotievate aj takéto páry? Tak naša ponuka je naozaj široká, lebo v podstate tak párové fotenie, portrétne fotenie, rodinné fotenie, tehotenské, novorodenecké, to všetko ide ruka v ruke aj s tými svadbami, pretože my naozaj z veľa z tých ľudí, ktorých nafotíme na svadbe, ostávame v kontakte a chcú, aby sme im aj naďalej zväčšňovali ich krásne momenty života, takže s mnohými z nich teda vlastne ideme ďalej tou cestou, takže ono je to tak prirodzene k tomu, hej, že v podstate fotíme tú rodinnú fotografiu aj novorodeneckú, ale robíme si to tak troška po svojom, hej, lebo
My nie sme s Vládkom veľmi také fotografie typu ateliér a poďme pozovať. My aj v rámci tej novorodeneckej fotografie, aj tej rodinnej sa snažíme naozaj zamerať viac na tú emóciu, ktorú tá rodina medzi sebou má. A keď ideme fotiť malinké bábetko, tak chodíme fotiť domov priamo ku tej rodine a pracujeme s prirodzeným svetlom a s absolútne prirodzenými momentami, ako si to dieťatko držia. Čiže áno, urobíme taký jemný kompromis, že zoberieme foto pozadie, dáme dieťatko do košička, dáme čelenočku, je to všetko krásne. A aby bolo aj samozrejme táto časť zastúpená, ale ideme si trošička takouto svojou líniou, že my veľmi, veľmi rádi fotíme, teda tak skôr tú takú prirodzenosť chceme zachytiť, tú emóciu, aby sa v tej fotografii našla aj mamina, aj otcino, aj deti, aby videli za niekoľko rokov, že áno, takto si ma mamina pohľadila. Tak skôr po tejto smerom teda ideme. Nie je to ten štýl fotiek, ako keď sme mali v škôlke, nie? Že sa takto oprieš, dajú ti tam cedulku a... Nie. Aj v rámci toho rodinného fotenia, keď sa dostaneme niekde do prírody, teda napríklad ako teraz, ten výherca súťaže o jarné fotenie, tak takisto sa budeme snažiť nájsť čo najkrajšie miesto, buď nejaký sad alebo nejaký, proste niečo krásne, no hej, čo bude mať naozaj tú jarnú atmosféru. Teraz to aj pôjde, lebo ide jar, všetko bude kvitnúť. Presne tak. A snažíme sa aj tým ľuďom, povieme, tvárte sa úplne prirodzene, poprechádzajte sa, zasmejte sa, aby to proste na tých fotkách odzrkadlilo to, čo je ich, pretože fotíme ich. No a okrem teda tejto fotografie sme počas covidu sa dostali troška aj ku foteniu gastro fotiek, takže sme natočili aj nejakých pár klipov, pofotili sme nejaké gastro reštauračné fotografie, takže veľmi zaujímavé. Aj oni sa museli pretransformovať do nejakého online a zase presne tak. Mi to hodí. Vieme nafotiť, či už to gastro, ako Mirka spomínala, fotili sme rôzne akcie, udalosti, fotili sme rôzne športové akcie, takže ono už naozaj, keď človek nafotí svadbu, tak v podstate je viac menej špecialista skoro na všetko, lebo musí vedieť fotiť v interiéri, musí vedieť fotiť v exteriéri, fotí prírodu, fotí vlastne detaily, takže je to už potom viac menej po dohode s klientom, ale ten záber je naozaj, naozaj široký a zase na druhej strane sa nebránime novým výzvam, novým veciam, takže... Však to asi by potenciálni zákazníci nejaký našli, aj máte webovú stránku Vladoivan.sk, alebo ako to máte? Vladoivanfoto.sk. Hej, foto.sk, tak potom ich nájdete tam, link určite dáme aj dole do popisu. Ďakujem. A ešte ma tak napadla taká vec, že ty si spomínala, že vy máte vlastne tú sezónu, ako keby tú svadobnú, apríl, november, a potom máte 5 mesiacov ako leháro, alebo... No, keby to tak bolo. Bolo by dobre, však to by sme všetci chceli. Idem fotiť svadby a ja asi. No, netreba zabúdať na to, že tie fotky treba aj spracovať. Ja, jasne, takže ten proces po je veľmi zdlhavý. Tým, že my ku každej tej svadbe naozaj pristupujeme veľmi individuálne, tak aj spracovanie tých fotiek je veľmi precízne. To si vláda, asi dáva záležať na tom. No, my máme podelené úlohy, ja to teda pretriedím a Vládko to spracuje a v závere to teda obidvaja zhodnotíme a vychytávame úplne že všetko, čo treba. Takže je to naozaj veľmi zdlhavé. Čiže tých kvázi 5 mesiacov... Jak upravujete? Mimo, tak áno aj, ale no, naozaj prichádzajú tam aj teda rôzne iné typy tých fotení, ako nám kontinuálne idú stále tie rodinné tehotenské, novorodenické fotenia, takže tým sa naozaj zabavíme. Mimo covidu sa veľa fotili firemné večierky, rôzne eventy, takisto plesy. Takže na plesy chodíte? Áno. A stužkové všetko takto berete? No, úprimne stužkové nie. Nie stužkové nie? Do toho nejdete? Dúfam, že nikoho teraz nesklameme, ale stužkové nie. Nie? To nie je vaša šálka kávy.
tak nevravíme, že by sme to nešli nafotiť, ale proste do stužkových nejdeme. Mm-hmm. Nie. Tak keď máte dosť roboty, tak sa netreba zase za všetkým pachtiť. No a teraz odbočíme úplne už od tých fotografií. Na záver videa si dáme také odľahčenie. A ktoré miesta v Turcii máte tak najradšej? Každý, ty si z Liptova, tak určite si aj tu už niečo pobehal. Miest v Turcii je naozaj veľmi veľa, to sa nedá vybrať, že tie naj, ale naozaj, ktoré sú mne srdcu blízke, sú Jedľoviny. Tam ten les, to je úplne... aj keď naozaj, že príde nejaký horší deň, tak stačí len tam prísť a sa len tak poprechádzať. Ja tam... Jedloviny les mám naozaj, ja, že veľmi, doma veľmi blízko, rada. Ne? Presne tak. Máme veľmi radi aj tie výhľadové miesta. Martinské hole, úplne to je naozaj asi topka. Tá cesta SMP má toľko zákutí, že naozaj sú tam niekedy také momenty, že sa človek cíti naozaj ako v nejakom Toskansku. A tam vlastne tie vlny z tých polí, keď sa ukážu, proste je to niečo nádherné. Je to veľa fotografov obľubuje tam okolo toho turčianskeho jasena. Určite. Ďalej. Áno, jaseno je úplne že krásne. Ale v podstate, keby som to tak mala zhrnúť, tieto miesta sú mi veľmi obľúbené. Mali sme veľmi radi les pod Skanzenom. No. To bola naša srdcovka, ako samozrejme aj na fotenie, ale aj ako rodina. Len sa tam proste ísť, prejsť a načerpať tam energiu. Je to trošku smutný pohľad. No, smutný, ale tak hádam to raz dorastie. Ale bolo to jedno z našich obľúbených miest. Ale keď si to človek tak zoberie, tak naozaj každé miesto, či idete do Sklabine, alebo ja neviem, pešo sa vyjde na Katovú skalu, alebo rôzne tieto takéto miesta, kde sa dá vybehnúť aj s deťmi, tak vždycky učarujú, pretože naozaj ten turizm má toľko krásnych zákutí, miest, že... Kdekoľvek sa človek dostane, tak si to tak doslova, že užije. Ja s tým sa nedá nič len súhlasiť. A tvoje obľúbené? Daj jedno, dve budú bomby. ako host v našom regióne. Ale už tu žiješ pomerne dlho. 17 rokov tu žije. Myslím si, že naozaj, že keďže ja rád relaxujem na bicykli, tak moje také obľúbené dostupné destinácie sú asi Martinské hole a Magora. Takže si dávaš kopčeky, hej, že nie rovinku. Trošku sa aj vypotíš pri tom. Treba sa hlavne od toho počítača raz za čas vyvetrať, takže toto. No a tu máš dobre, to si si vybral. Hore pivko a ideš dole. Presne. Či bez pivka. No a ešte na záver by som spomenul, teraz máme vlastne s Ladom a s Mirkou takú súťaž na Instagrame, na ich, myslím, že to je, ale aj na našom to nájdete, ale pod ich príspevkom. Môžete si zasúťažiť o jarné fotenie s nimi, nie so mnou, nebojte sa, ja vás fotiť nebudem, ale máte tam aj nejaké dve drobnosti od nás, ako z toho projektu Turčianskej záhradky. No a link vám určite dáme zase do popisu. Súťaž síce už je iba do piatka, sa mi zdá, v sobotu sa bude vyhodnocovať, takže už máte menej času na to sa zapojiť. Ak ste ešte nestihli, ešte tam nie ste. No a na záver by som vám chcel poďakovať. Myslím, že veľmi príjemný pokec. Ľudia sa možno, čo si dozvedeli o tej svadobnej fotografii aj od vás, taký iný pohľad, ako nie len čo ich cvakáte. A verím, že ešte veľa svadieb, veľa fotení, nech vám to cvaká riadne a nech sú všetci spokojení s vašou prácou. Ďakujeme veľmi pekne aj za pozvanie. Veľmi si to vážime a prajeme tomuto krásnemu projektu Turčianska záhradka takisto veľa, veľa ďalších krásnych rokov a zdieľaní fotiek a príbehov a miest, ktorými sa vlastne ľudia s vami delia. Nech to pokračuje naďalej a robíte krásnu prácu. Aj my ďakujeme. Teda. Ďakujem pekne. Mirka dala tomu naozaj, myslím si, že veľmi peknú bodku, takže ja naozaj ďakujem tiež za pozvanie a držím palce. To, čo robíš, naozaj robíš veľmi dobre. Díky, som teraz vstúpol úplne hore. No a ďakujem aj vám, že ste si za nás pustili, teda vypočuli, niečo ste sa dozvedeli a vidíme sa s ďalším rozhovorom. Ahojte. Ahojte. Ahojte.